Dobrý deň diváci, dneska vás vítam u nového videa. Viem, že je to nová hra. Ideme hrať Survivor 99 in a Forest. Toto je prvá časť. Bude ich 5 totálne, takže teraz idem narúbať drevo, aby ste vedeli, jak sa to vôbec hrá. Tí, kto to vedia, tak nemusíte to kúkať, ale asi hej. Tak idem nazbierať drevo. Ten typek to vyrobal so mnou, budú na YouTube, to sa môžu aj tešiť. Konečne si už môžem zapnúť aj šprint. Dobre. Idem narúbať ďalší strom, lebo ja chcem dať 100% fire. A ja to musím. Nie oni. Ja. A popravde teraz nebudem zachraňovať decka. A dal som to ja. Takže teraz idem to tu preskúmať ďalej. Toto už je otvorené, takže to mi je fuk. Teraz to idem preskúmať ďalej. Tu sú železa, tie sa veľmi hodia. Tam je nejaký barák. Tak idem do toho baráku. A je tam uhlie, to je veľmi dobré. To použite na podpálenie toho ohňu. Tam vidím ďalké čestku. A sme na tom fire. To uhlie som tam dal omylom, tak teraz som to tam podpalil. Dal som to. Nejaký týpek to dal na 100%. Tam je nejaká budka, idem asi do tej budky. V tejto budke sú vždycky flashlighty, ale tuto je čestka. A v tých čestkách, a vedľa mňa je, viete čo? Prezvedím vám to. Vedľa mňa je kit. No ale tam teraz nemám na to vybavenie. Tak teraz idem na budku, aby som nenašla vlka najskôr, lebo tam by ma mohol aj zabiť. Takže idem na budku. Takže vylez po schodov okamžite. A potom tu sú flashlighty. Možno aj za chvíľu bude noc. Rádio tu je, ale ja už asi mám flashlight. Nevidím si do inventára, lebo sa tam nekúkam teraz. Takže si... A nemám flashlight, takže si zoberiem flashlight. Dobre. Takže už som si to zobral. A teraz by som možno si zobral coal, lebo ten sa veľmi dobre hodí. Aj coal. Takže poďme. Ideme. Ideme do kempiska späť. Ale možno po ceste si aj zavijem trochu zajačíka a ani za chvíľu nebudem hladný. Ale poviem vám niečo. Viete, že keď máte šprint, tak sa vám veľmi rýchlo sa vám míňa hang. Takže neopakujte to po mne, že budete mať celú hru šprint. Radšej, lebo by ste mohli umrieť na hang. A to by ste asi fakt nechceli. Nemám drevo, takže musím tu byť, lebo možno príde jelenko a môže sem dojsť a zabiť nás. Ináč ja som toto hral a vieš, čo sa stalo? Ten jelenko prišiel, postavím sem mapu, no tam je jelenko, vidíte ho? Tam je jelenko, vidíte? To je jelenko, ale keď pôjdete takto ko nemu a na ňo zasvietite, tak on odíde, viete? Vidíte, tak to odíde, ale keď budete moc ďaleko a bude noc a budete chodiť ku kempisku, tak vlastne za vami pôjde jelenko a keď vás čapne, tak vás na jeden hit zabije. Ale keď budete trochu ďalej od neho a vás čapne, tak vám dá iba škrabanec, čo vám ubere asi polku hapka. Dobre. No. Idem von, idem to risknúť. Ísť narúbať drevo. Neviem, či je to dobrý nápad, ale idem to risknúť. Dobre? Aj sapling. Viete, že môžete podpaliť aj sapling? O tom ste vedeli? A môžete ho aj zasadiť. A voda vám nič neuberá. A tu sú saplingy. Možno ho aj zasadím niekedy teraz vo videu, ale asi sa to nestane. Yes, to je ten Pelt Rider. Teraz musím hľadať zajace a musím ich zabíjať, dokým nevypadne noha. 1, 2.
Tu je zajac, rýchlo musím zabiť. Možno vypadne noha. Yes, vypadla noha. A vyberem si gúcak. Yes, mám gúcak. Teraz treba wolf peta, takže musím nájsť vlka a musí mi vypadnúť jeho koža. Jeho koža sa tak nazýva, že wolf pet. A je veľmi malá šanca, že ju získať. Po wolf petovi bude potrebovať, no to je veľmi malá percent šanca, že to získate. Vieš, čo to je? Alfa wolf pet. To sa veľmi ťažko získava. Je na to veľmi malá šanca. Teraz potrebujem wolf peta, tak by som skúsil nájsť nejakého wolfa a ho zabiť. Lebo mám good eggs. A viete, že spíra sa vám vyplatí na záchranu kida. Lebo so spírou rýchlejšie zabijete alfa samca jak s revolverom. O tom ste vedeli? Ale spíra, na ňu je veľmi malá šanca. Vypadni wolf pet? Ne, nevypadol. To musí vypadnúť proste. Ty? Ne. Dúfam, že nechcipnem. Fú, yes, wolf pet, rýchlo. Idem. Rýchlo špemintujem ku kempisku, lenže dokým mi tam nebude písať night abobejnik. OK, postavil shelf. Viete, že keď si dáte veľa shelfov okolo kruhu, tak keď budú na vás útočiť, tak revolver si dám a vlastne nemôžu na vás útočiť, keď budete napadnutí. Lebo môžete byť aj napadnutí a sú tam aj kúšakovia, ale tí to môžu prestreliť. Takže radšej si tam dávajte aj budky. Lebo keď ste v budke, tak vás nemôže trafiť vlastne. Ale zo shelfu áno. Dobre, moje všetky veci sú good sack, good eggs, old flashlight a revolver. Vlk. Mid metal sheet. Teraz nechcem naštvať vlka, lebo by som mohol aj kcipnúť. Ja mám night is abobejnik. Dobre, ale on aj tak potrebuje alfa samcovú kožu, ale to je veľmi ťažké získať. Takže to nechám až možno, keď to získam raz. No, part 2 bude, viete aká? Bude záchrana Dinokida. Budem zachraňovať Dinokida a môžem aj Squid Kida, aj koalu. No, nešiel by som asi až takto ďaleko, je tu jediný strom, ktorý vidím. Takže som išiel až sem. No, je to moja chyba, ale išiel som až tak ďaleko. Krík sa asi nedá vyrúbať. Fú, dobre, je tu jelenko, dal mi škrabanec. Dobre, je tu jelenko. Rýchlo zdrhať. Fú, dobre. Tak toto som skoro zomrel, lebo bol tu jelenko. Nie. Vypadni. Dobre. To je dobre. Tak už asi takto ďaleko už asi nebudem chodiť, lebo ma napadol jelenko a mi dal škrabanec. To je vážne hrozné. To nikdy neskúšajte. Cez noc chodiť ďaleko. Je to vážne nebezpečné. Neradil by som vám to. Chodiť ďaleko od kempu. Dobre, tak. Za chvíľu možno bude aj ráno. Viete, že ja som len začínal, takže asi to ani skoro celé nedám. Ježiši, ja hunger nenavidím. Tak rýchlo sa takto najem. Mrkvý. Fú, čo sa deje? Kto ma hitol? Haló? Tak zabijem morsela, aby som mal dať čo jesť. A my pri kempe som si všimol, že máme nejaké jedlo. Vidíte, tu je všetko jedlo. A to hneď sožerem. Prečo som nešiel ku tomu jedlu, veď som to videl. Ježiši, ja som. Asi sa mi nechce. Neviem.
No tak ale prečo ostatní hráči stavali šelvy, keď ja som to nemal odomknuté? Tomu nechápem. Tam je Česka. Dobre, ale musím sa dostať nejak cez tých vlkov. Lebo to bude vážne hrozné. Ale tam teraz nechcem ísť, lebo čo keď tam bude nejaký vlk, alebo čo? To je nová? To je nová, alebo čo? Ja neviem, či to je nová. Ale radšej tam nepôjdem. Lebo keď spadnem, tak môžu byť podo mnou vlkovia a uf. OK. Toto je dobré. Tuto sú smer čestky. Tady, ale ja tam nejdem. Čo keď je to už odomknuté nejakým? Radšej to nebudeme riskovať. A ja skúsim naplniť na level 4. Ale je to až moc ťažké. Ale akože vážne to len tak nenaplním. Lebo teraz sa to načíta po jednom. Keď bol level 1, tak to bolo veľmi ľahké. Keď dám kód, tak bum, naplnilo sa to úplne že celé. Ale teraz ešte je trochu zle. To je bolt. Toto keď dám do šrotu, tak vlastne mne to vyjde. A budem mať jedno železo na kraftenie. No tak ale tuto sa skoro na tých začiatočných veciach skoro nič nedá vykraftiť. Na čo typek svieti baterkou, keď je deň, čo už mu šíbe, tak ja neviem, ale na čo svieti baterkou cez deň. Dobre, tak... Dobre, kidov nebudem hľadať, ani sa mi nechce. OK, 52. Tam je ten bolt vlastne. Možno ho aj dám do piecky. Tak asi nejdem ho dať teraz. Dám tam niečo, čo mi pridá viacej. To je dôležitejšie ako nejaký bolt. Prečo tu nepadol sapling vôbec? Noc nenávidím. A teraz nemôžem sa držať ďaleko od toho ohňa, lebo zase sa stane to, čo vtedy cez noc. A to vážne nechcem. Asi ani vy by... Čo? Dobre, tak idem to asi preskúmať to. Ale snad nepríde jelenko, lebo viete, čo sa mi stalo? Ja som išiel hľadať drevo cez noc a išiel som až moc ďaleko. Tam bol taký domček a viete, za mnou prišiel jelenko, ale našťastie sa bugol. To je veľmi dobré. Prečo nemám ani ammo do revolveru? To mi pripadá trochu divné. Nemám ani náboje. Mám len 6. A ammo nemám. No. Toto je ťažká hra. Mám baterku, ktorou si môžem svietiť, dokým sem nepríde jelenko. Toto otvorím. No. Jelenko. To je ten kit. Zdrhám. Lebo prídu po mne alfa samci a ma môžu zabiť. To sú alfa samci, viete? A ja nemám rád alfa samcov. Oni ma môžu zabiť. Revolver ammo. Yes. Našiel som revolver ammo. Možno mi to tam niekto dal ako dárček. Lebo som youtuber zmutované 1, ale zatiaľ ma ešte nikto nepozná. Skoro. Iba vy. Dobre, vykraftil som konečne už shelf, to mám odomknuté. Postavím tu aspoň nejakú obranu. By sme mali, lebo toto sa už nedá, akože. Máme tu aj ináč to je budka na drevo, viete? Musím to presne dať, aby to bolo. Dobre, tuto postavím. OK. Nejdem zabiť zajaca, nechám ich. Až možno na ďalší diel. Budem zabíjať zajacov, aby som mal nejaké veci predsa na toho kida. No. Ďalší diel bude veľmi ťažký tohto.
lebo budem musieť zabíjať veľa alfasamcov. Tak si budem prijať asi Spíru, lebo Spíra je veľmi dobrá. A viete, že s bandičom môžete oživiť hráča, keď zomre na vlka napríklad. Ja už som raz to spravil. Yes, revolver ammo! Yes. Dobre, mám ďalšie ammo do revolveru. Prečo som vyhodil sapling? Ani nechápem tomu. Yes! Mám 12 ammo do revolveru. To je veľmi super. Neviem, či za chvíľu nebudeme atakovaní. No, to je tiež záhada, kedy budeme. Ale akože nechcel by som byť atakovaný. Lebo je to vážne zle. Akože vážne. Nikdy nechcete byť atakovaní. Ešte niekoľko drev a môže byť level 4 progres. A tam boli dva stromy. Dobre, shelf, ok. Kúkol som sa na mapu a postavím znova shelf, aby to bolo dobre. Minule, keď som toto hral, tak som si nakúpil toľko veľa shelfov, že som postavil celú gigantickú obranu. Ale je to vážne. Tak idem asi narúbať nejaké stromy, aby som dokončil progres level 4. Aby sa campfire naplnil na 100% power. To bude veľmi dobré. A viete, že keď bude level 5, tak campfire bude až úplne, že upgradenutý. A to vážne myslím. Bude úplne upgradenutý. Bude mať úplne, že založenie. Ale prečo tie veľké stromy nejdú vykopať? Napíšte mi do komentáru, prečo nejdú vykopať. To by som sa chcel dozvedieť od vás, ľudia. Zaplnil som to. To je veľmi dobré. Lebo teraz máme level 4 fire. To je veľmi super. To je super. Dobre, možno budem aj atakovaný. Lebo neviem, kedy bude aj noc. A možno túto noc budeme atakovaní. Alebo inšiu noc. No. Takže tam je nejaký ten zajačik. Takže idem ho zabiť radšej. Prečo on mal hneď zo začiatku? Aha, budeme atakovaní. Dobre, tak to je hrozné. Nechcem byť atakovaný. Lebo tam môžem aj zomreť. A sú tam veľmi drsní chlapi. On má Spíru. Jelenko! Ježiši. Dobrý, ti už ide prvý. OK. Možno jeden z nich má krucifix. Tam je ten Jelenko, tak neviem, čo mu spravím. Dobre, tam je revolver. Dobre, tak si to s ním rozdám ako chlap s kalanom. Je mŕtvý. Jelenko, vypadni. Jelenko, nechcem vidieť Jelenka. Lebo je vážne hrozný. Skoro ten Jelenko ma zabil. Dobre? Revolver ammo tu je. Ale nemôžem. Ne, you're saving. Nemám viac saving. Daj odber, like, koment. To by si mal určite dať. Dovidenia diváci a vítam vás u ďalšieho videa. Ahoj!